prestaňte už šomrať, prosím! Nik nemôže prísť ku mne, ak ho nepritiahne otec, ktorý ma poslal. A ja ho vzkriesím v posledný deň. U prorokov je napísané: všetkých bude učiť sám Boh. Ja som cesta, pravda a život. Nik nepríde k Otcovi, iba cezo mňa. Pokoj vám. Vlož sem prst a pozri moje ruky. Vystri ruku a vlož ju do môjho boku. A nebuď neveriaci, ale veriaci. Pán môj a Boh môj. Máme len jedného otca, Boha. Skôr ako bol Abraham. Ja som. Kým sa vlastne robíš? Ja som chlieb života. Prečo nechápete moju reč? Pane, ukáž nám Otca. A to nám postačí. Filip, toľký čas som s vami. A nepoznáš ma. Kto vidí mňa, vidí aj Otca. A ty vravíš, ukáž nám ho. Neveríš, že ja som v Otcovi a Otec vo mne? Tento muž je Ježiš, Jozefov syn, či nie? Veľmi dobre poznáme jeho otca a matku. Ako môže teda hovoriť? Zostúpil som z neba. Ja som svetlo sveta. Kto mňa nasleduje, nebude viac chodiť v tme. Povedz, kto si ty? Od počiatku je to, čo vám hovorím. Keď vyzdvihnete Syna človeka, poznáte, že ja som. Keby bol vašim otcom Boh, milovali by ste ma. Ešte nikdy tak človek nehovoril. Aj vy ste sa dali zjesť? Vari v neho uverili niektorí z popredných mužov alebo farizejov. Ja tento zástup, ktorý nepozná zákon, je prekliatý. Ale ja hovorím pravdu. A len preto mi neveríte. Poznám vás a viem, že nemáte v sebe Božiu lásku. Je posadnutý, unočte ho! Prišiel som v mene môjho otca a nepríjmate ma. Keby prišiel niekto iný vo svojom vlastnom mene, toho by ste prijali. Ako môžete veriť vy, ktorí sa navzájom oslavujete a nehľadáte slávu, ktorú dáva len Boh? Ako uveríte mojim slovám? Ste totiž deti diabla. On je vašim otcom. A vy chcete plniť túžby svojho otca. On bol vrahom už od počiatku. A nikdy nezotrval v pravde. Pretože v ňom pravdy niet. Keď luhá, hovorí zo seba. Pretože je luhár a otec lži. Ty si jeho učeník. Lenže my sme Mojžišovi učeníci. A vieme, že Mojžišovi hovoril Boh, ale o tomto mužovi nevieme ani to, odkiaľ je. Hovorím vám, kto prijíma toho, koho ja pošlem, mňa prijíma. A kto prijíma mňa, prijíma toho, ktorý ma poslal. Ale nie si aj ty z Galilei? Skúmaj písmo a zistíš. Hovorím vám, ja som brána k ovciam. Ja som dobrý pastier. Poznám svoje a moje poznajú mňa. Je posadnutý zlým duchom! Zošalel! Prečo ho ešte počúvate? To nie sú reči posadnutého zlým duchom! Môže zlý duch otvárať oči slepým? Dokedy nás chceš držať v neistote? Ak si Mesiáš, povedz nám to otvorene.
Už som vám povedal, ale neveríte. Svedčia o mne skutky, ktoré konám v mene svojho otca. Ale vy neveríte, lebo nie ste z mojich opiec. Neveríme ti! Ja som vzkriesenie a život. Kto verí vo mňa, bude žiť, aj keď umrie. A nik, kto žije a verí vo mňa, neumrie na veky. Ukázal som vám veľa dobrých skutkov, tak ako ma otec povedal. Pre ktorý z nich ma kameňujete? Nekameňujeme ťa za dobrý skutok, ale za tvoje rúhanie. Pretože hoci si človek, robíš sa Bohom. Vyplní sa písmo. Ten, kto je môj chlieb, pôjde proti mne. Hovorím vám to skôr, ako sa to stane. Aby ste uverili, keď sa to stane, že ja som. Nie je napísané vo vašom zákone. Ja som povedal, ste bohmi. A písmo predsa nemôžete zmeniť. My sme zo zákona počuli, že Mesiáš ostane na veky. A ty hovoríš, že syn človeka musí byť vyzdvihnutý. Kto je syn človeka? Preto som vám povedal, že zomriete po svojich hriechoch. Lebo ak neuveríte, že ja som, zomriete po svojich hriechoch. A predsa aj mnohí poprední muži uverili v neho. Ale pre farizejov sa nepriznali k tomu, aby ich nevylúčili zo synagógy. Lebo ľudskú slávu mali radšej ako Božiu slávu. Ježiš zvolal. Kto verí vo mňa, nie vo mňa verí, ale v toho, ktorý ma poslal. Kto vidí mňa, vidí toho, ktorý ma poslal. Ja som prišiel na svet ako svetlo, aby nik, kto verí vo mňa, neostal v tme. Ak niekto počúva moje slova a nezachováva ich, ja ho nesúdim, lebo som neprišiel svet súdiť, ale svet spasiť. Kto mnou pohrdá a nepríjme moje slova, má svojho sudcu. Slovo, ktoré som hovoril, bude ho súdiť v posledný deň. Lebo ja som nehovoril sám zo seba, ale Otec, ktorý ma poslal, ten mi prikázal, čo mám povedať. A viem, že jeho príkaz je večný život. Čo teda hovorím? Hovorím tak, ako mi povedal Otec.